Thajský jednoznačně. Jednoznačně thajské. Káva alebo čaj? Musím se přiznat, tady omlouvám se, víc káva. Margareta, koľko káv denne? No, 3, 4, ale malinký. Krížový výstup. Áno, otázok veľa času malo. Dobre, poďme ísť postupne na ďalšie. Soňa, ani sa tak nepýtala, ako skôr konštatuje. Sama som 2-krát rozvedená a hovorím šťastne. Vôbec nie som smutná alebo deprimovaná, práve naopak, rozvodom som sa oslobodila a je mi super. A tých v super je tu asi 16. Je to naozaj možné? Niekomu chutí tak. Jasne. Čo sa dá na to povedať, je to skôr iba také prehlásenie, že áno, zrejme si zažil niečo veľmi nepríjemné, z čoho je rada, že je vonku a oceňuje viac svoju slobodu ako tú oporu, ktorú mohla mať, alebo nejaké partnerské zdieľanie. Možno má ľudí, ktorí jej naplňajú tie potreby proste i iným spôsobom, lebo dá sa to samozrejme. Michal, Martina je zvedavá, ako si udržiavaš hlasivky v skvelej forme napríklad cez jeseň a zimu? Těžko. A když přijde nějaká chřipka, protože většinou já, když zpívám na těch koncertech, tak jsem daleko víc náchylnější, když tam přijde někdo už třeba s nějakým virem, nebo tak to většinou chytím, tak holt se nedá nic dělat, no. Tak musím se vyležet 2-3 dny a doporučuji velmi dobrý čajček ze slivovicí. Domácí recept. Slovenské body teraz. Ale môžeme v tých slovenských bodoch pokračovať pokojne ďalej. Či má radšej koncerty na Slovensku alebo v Čechách a prečo? Já mám rád koncerty vůbec, i v Čechách, i na Slovensku a musím říct, že tady na Slovensku jsou trošičku lidi víc takový, bych řekl, vřelejší. U nás jdou na koncert a předveď co umíš, tady člověk jde na koncert a je vidět, že už jsou ty lidi natěšení a že prostě se těší na ten koncert a to mě baví hodně. Dobre. Posledná reakcia, možno z ktorej sa najviac teším. Mária píše, jednoduchá veta, pozerám vašu reláciu a som šťastne videtá 45 rokov. Blahoželám. Super. Tak ďalej, berme si príklad. Tak, tu sme zobrali také gro tých facebookových otázok, nech sa páči. Skoro by sme to tak pekne zabodkovali však, ale máme aj takú jednu asi trošku nepríjemnú bodku, alebo nie celkom fajn bodku, pretože sú tu aj naše dve kolegyne. No nie, vy ste